Gymnázium Šuleka ku dňu študentstva už tradične usporadúva basketbalový turnaj Memoriál Eduarda Šeba na pamiatku svojho bývalého riaditeľa školy. V uplynulých dňoch to bol už jubilejný 10. ročník. Na turnaji si zmerali svoje basketbalové umenie 4 stredné školy. Gymnázium Šuleka, Gymnázium Šejeho, Stredná odborná škola obchodu a služieb a Patronátne slovenské gymnázium z Budapešti. Na turnaji sa hralo systémom každý s každým. Favoritmi turnaja boli študenti basketbalisti Gymnázia Šuleka, ktorí už viac ako 10 rokov sú majstrami okresu medzi stredoškolákmi a veľmi úspešne reprezentujú náš okres aj na majstrovstvá kraja. Vlani ako víťazi kraja postúpili na majstrovstvá republiky, prebojovali sa až do finále, kde skončili na výbornom druhom mieste. Teraz na turnaji Eduarda Šeba sa zrodilo toto konečné poradie. Víťazstvo obhájili študenti z Gymnázia Šuleka. Na druhom mieste skončilo Gymnázium Šejeho a na treťom Gymnázium z Budapešti. Na štvrtom SOSOAS Komárno. Najlepším strelcom turnaja sa stal Matej Ondrejovič z Gymnázia Šuleka a za najlepšieho hráča turnaja bol vyhlásený Ladislav Boroš zo Strednej odbornej školy.